Trofej, zlatá prilba, ktorá sa len víťazovi požičiavala pri fotení na stupni víťazov, bola v trvalom vlastníctve už niekoľko desiatok rokov automotoklubu Plochá dráha v Žarnovici. Víťaz si potom odnášal len malú napodobeninu tejto prilby. No v nedeľu prišli o ňu navždy. A teraz majú problém, aby do budúceho roku dali vyrobiť novú. Ja predbežne, respektíve skoro hovoriť, musíme zistiť, aké sú možnosti, kto nám vie vyrobiť relatívne podobnú repliku, respektíve ďalší kus, a aby sa zachovali tie parametre, ktoré boli. Viem, že sa vyrábala v Odruších Hamroch, neviem, či tá zamočnica, respektíve zamočnická, zlatinská dielňa ešte funguje. Uvidíme, aké sú možnosti. V tejto chvíli by sa mohlo zdať, že organizátori sú nahnevaní a zúfalí. No v tomto prípade nešlo o krádež, ale o legálnu výhru. V nedeľu na 53. zlatej prilbe Slovenského národného povstania zvíťazil už po 5. raz domáci jazdec Maťo Vaculík a z toho 3-krát za sebou. A to je aj dôvod, prečo si Maťo mohol odniesť domov veľkú prilbu. Tá zlatá prilba, to už je tretia prilba v poradí. Táto posledná zlatá prilba, o túto sa začalo jazdiť v roku 1988. Bola vyrobená v Dolných Hámroch v prevádzke okresného priemyselného podniku Banská Štiavnica. No a bola vyrobená z mosadzného plechu. Postriebrená, pozlátená a výrobná cena, teda nie nejaká hodnota, ale výrobná cena bola v tom roku 1988 asi 12 000 korún. Do nedeľných pretekov nastúpilo 20 jazdcov z 10 krajín. Okrem náhradníkov Adama Čaradu a Janka Mihálika pod slovenskou vlajkou pretekali Paťo Búry, Michal Tomka a Maťo Vaculík. Kým Paťovi a Michalovi sa až tak nedarilo, Maťovi práve naopak. Paťo so 4 bodmi skončil v celkovom poradí na 15. mieste a Michal so 7 bodmi na 12. Maťo, tak ako sa očakávalo, jazdil bezchybne až na 1.15. jazdu, kedy došiel do cieľa ako druhý. Pretekári sú tu kvalitní, Adrian Cifer je kvalitný jazdec, ktorý jazdí v poľskej extralíge a je tam solidný člen svojho tímu. A proste už štartoval lepšie, no a nepodarilo sa mi ho predbehnúť počas tých 4 kôl, no takže som sa mu musel pokloniť za to, že ma predbehol a proste išiel dobre tú jazdu. V ten deň sa darilo aj iným jazdcom. Na stupienok víťazov vystúpil Poliak Adrian Cifer, na stupienok číslo 2 Čech Eduard Krčmáš, no a na najvyšší stupeň spomínaný Maťo Vaculík. Tak ja sa veľmi teším z dnešného víťazstva, nakoľko si túto trofej zlatú prilbu Slovenského národného povstania odnášam domov už navždy, pretože sa mi to podarilo vyhrať 5-krát toto podujatie a veľmi sa tomu teším, takže konečne prilba zostáva v Žarnovici. 53. zlatá prilba skončila pre Slovensko úspešne. Diváci okrem dramatických pretekov mohli štandardne vidieť aj zoskok parašutistov z Očovej, Mažoretky a nechýbala ani tombola. No a kto nemá ešte tento rok dosť, čakajú fanúšikov v Žarnovici ešte jedny preteky. 29. septembra to bude pohár mieru a priateľstva medzi Ukrajinou a Slovenskom.